Keď sa povie Slovenská advokátska komora, mne napadne len Kolárska 4. Bola postavená pred 40 rokmi, vtedy si myslím, že spĺňala všetky kritériá, ktoré mala spĺňať. Žiaľ už nevyhovovala pre veľké množstvo advokátov, ktoré za 40 rokov sa vybudovalo. Z malého stavu sme sa stali veľký stav. Boli veľké pochybnosti, či prerobiť Kolársku 4. Malá budova, zlý prístup v centre mesta. Rozmýšľali sme aj o iných budovách. Potom zatiahli ručnú brzdu bývalí predsedovia Slovenskej advokátskej komory, ktorí sa jasne napísali, že Kolárska 4 je budova, ktorá sa spája so Slovenskou advokátskou komorou, že to je chrám a že tam treba zostať. Budova bola malá. No, tak sa nám podarilo vymyslieť, ako urobiť závesnú fasádu a zväčšiť ju o takmer 4 metra do dvora na každom poschodí, že už malá nebude. Nezabudli sme na predchodcov. Celá rekonštrukcia je taká, aby sme zachovali odkaz. Odkazujeme nábytkom, odkazujeme rôznymi vecami tu. Keď to bude hotové, to uvidíte. Na minulosť, na doktora Blahu, doktora Detva a na ostatných. Tak sme nechali aj to pôvodné rozloženie miestnosti predsedu sekretariáta tajomníka tak, aby každý, kto príde a bol tu pred 10 rokmi, 20, 30, aby to opäť našiel veľmi ľahko. Ideme robiť veľmi peknú presklenú fasádu, aby sme dovnútra dostali veľmi veľa svetla a verím, že keď do nej donesieme svetlo, lebo teraz tam už na záver bola tma, že do nej donesieme aj život. Zamestnancami, jednak činnosťami, ktoré tam vykonávame a verím, že aj advokátmi, ktoré prídu zvonku, zastavia sa, prídu na kávu. Budeme vytvárať spolupatričnosť, spoločenstvo naďalej, budeme budovať stav. A na to budovanie stavu si myslím, že je najlepšie jedno miesto a to je budova Slovenskej advokátskej komory. V minulosti odovzdanie budovy na Kolárskej ulici bolo míľnikom v živote advokácie. Táto rekonštrukcia bude tiež do budúcna garanciou, že advokáti budú mať možnosť sa realizovať prostredníctvom advokátskej komory v celospoločenskom dianí. Keďže budovu staviame sami pre seba, pre nás, pre advokátov, advokátky, koncipientov, koncipientky, tak si myslíme, že by bolo veľmi, veľmi pekné aj pre budúcnosť nášho stavu, aby sme ukázali spolupatričnosť. Okrem iného aj tým, že prispiejeme na postavenie a rekonštrukciu tejto krásnej budovy, ktorá je našim chrámom. Ak sa to podarí, tak všetci, ktorí prispejú, budú zväčšnení na týchto krásnych stĺpoch. Prečo? Pre históriu. Aby sme vedeli, že sme sa vedeli spojiť pre krásnu vec.